Vítajte všetci, milí, krásni ľudia, tu v Bratislavskom Auparku, konkrétne v Pantarej. Je mi veľkou cťou, že môžem dnes podvečer privítať jedného geniálneho človeka a ak teda nestihnem vymenovať, alebo nebudem vedieť vymenovať všetky tie tituly, tak mi to odpustíte. Pán doktor, profesor Jozef Záhumenský, veľký potlesk. Príjemný podvečer. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. My budeme besedovať o knihe, ktorá na nás pozerá skade tade. Možno ju už máte doma, možno ju ešte nemáte a dnes vás presvedčíme, že je to taký dobrý obežník na to, aby ste to zvládli. Je to pôrodníctvo pre každého, ale poďme na úplné začiatky, pretože vy ste teda mne veľmi známi. Hovoria sa o vás nielen v Bratislave legendy, pretože fungujete ako prednosta v Ružinove, gynekologicko-pôrodnického oddelenia. Okrem toho ste dlhé roky pôsobili aj v Čechách, aj v Trnave, ak sa nemýlim. Nie je toto vaša úplne prvá publikácia, lebo už ste na niečom spolupracovali. Samozrejme ste aj autorom študijných materiálov. Áno, ďakujem pekne. Tak, tie legendy väčšinou šírim sám, takže... No. A dobre. Áno, ale máte pravdu, viac menej tam sa aj zrodila myšlienka, aby sme spravili alebo napísali takúto knižku. V roku 2022 sme vydali prvú učebnicu pôrodníctva pre poslucháčov medicíny a zároveň aj pre lekárov v príprave na atestáciu. A potom mi tak napadlo, že vlastne áno, dobré, ale že čo tak spraviť z toho určitý taký ako keby cúc alebo výťah a trošku to hodiť do takého jazyka zrozumiteľnejšieho a urobiť to pre vlastne širokú verejnosť. Takže tam vznikla tá pôvodná myšlienka. Ak sa môžem opýtať, koľko vám trvalo napísať takúto nejakú knihu? No, to je dobrá otázka. Tú velikánsku knižku, ktorá má tých 1300 strán, tá pôvodná, to sme robili 80 autorov 2 roky. Ale toto samozrejme tým, že som už mal podklady, že vlastne ja som išiel ako keby kapitolu po kapitole tej veľkej učebnice, tak toto bolo oveľa rýchlejšie. Toto bol tak 3/4 roka až rok. Tak to ste celkom akože dobre. Čo viem z vášho súkromia, vy máte doma aj 4 ratolesti. Tam sú 2, takže ešte 2 ostali doma, takže áno, mám 4 deti. A keďže sa budeme dnes samozrejme rozprávať aj o tých pôrodoch a iných veciach spojených s tehotenstvom a teda narodením, tak vraj vaše 4 deti prišli každé v inej nemocnici alebo v pôrodnici na svet. Je to pravda? Je to, áno. Ani neviem, odkiaľ to viete, ale je to pravda. Tak ako sa vlastne moja životná púť z jednej nemocnice do druhej presúvala, tak tam sa všade vždy ma postihol nejaký pôrod. Takže Esterka sa narodila ešte v Podunajských Biskupiciach, tá pôrodnica už nepracuje, tam som vlastne začínal svoju kariéru a potom som mal 8 rokov v Prahe, tam som mal len psa, tam sa nikto nenarodil. Výborne. A keď sme sa vrátili, tak vlastne sa narodil Jožko, Jozef je od Kochu, kde som bol, David je Trnavák, úplne typický zo všetkým všudy, takže David sa narodil v Trnave a najmenší Adam sa narodil už v Ružinove. A keď to môžeme tak zhrnúť, tak všade bolo dobre? Áno. Vlastne vy ste taký nejaký priekopník toho, aby sa to slovenské pôrodníctvo dostávalo na takú skôr už svetovejšiu alebo teda zahraničnú úroveň a aby nám dobre bolo, ženám? Ďakujem za túto nahrávku na Smeč. Môj pohľad na pôrodníctvo globálne je taký, že myslím si, a mám na to aj určité dôkazy a data, že české pôrodníctvo svojimi výsledkami je jedno z najkvalitnejších na svete. A čo je zaujímavé, že vlastne keď si uvedomíme, že do českého zdravotníctva idú približne 4-krát nižšie vstupy ako holandského alebo nemeckého, napriek tomu vykazuje vynikajúce výsledky pôrodnej starostlivosti a s tým súvisí potom veľmi veľa vecí. Napríklad Češi majú pomerne vysokú tzv. Fertility rate, že majú na jednu ženu pomerne relatívne veľa detí, už predbehli Francúzov. A ja si myslím, a mám na to aj nejaké údaje, že to môže súvisieť aj s kvalitou zdravotníctva, s kvalitou školstva a s kvalitou pôrodníctva, pretože asi mi dáte za pravdu, že keď žena pri prvom pôrode nemá dobrú skúsenosť, alebo ten pôrod skončí nejak inak, ako by mal, tak tá žena si dosť často už rozmyslí, či bude chcieť druhé dieťa. Na to sú jasné dáta. A
preto si myslím, že ak nechceme vymrieť, jak nám všetci strašia, že v podstate za chvíľku celá Európa vymrie a my o to rýchlejšie, tak by bolo určite dobre sa fokusovať aj na také veci, okrem podpory rodiny samozrejme, aby sme mali kvalitné pôrodnice a kvalitné pôrodnické zariadenia a kvalitnú pôrodnickú starostlivosť. A toto v Čechách funguje, dokonca napriek tomu, že môžeme mať rôzne politické názory, ale aj politická strana Piráti to majú priamo vo svojom programe, že podpora pôrodníctva, podpora aj dojčenia, aj starostlivosti o deti a myslím si, že už to zužitkováva tie prvé ovocie a ako hovorím, Češi majú 1,8 dieťaťa na jednu ženu, čo je najvyššia fertility rate v Európe. Inak na vás je ale veľmi sympatické po tom, čo rozprávate, že ste sa z tých Čiech vrátili k nám, aby sme sa trošku aj my posunuli týmto dobrým smerom. A myslím si, že podľa toho, aké o vás kolujú teda pravdivé informácie, tak dobre sme na tom. No, ďakujem za toto. Áno, ten návrat bol, jeden z motivov, tých motivov bolo veľmi veľa, ten život sa všelijakým spôsobom každému vyvíja. A jedného dňa už som si povedal v Českej republike, že dosť. A zhodou okolností som sa stretol s priateľom, ktorý viedol jednu bratislavskú pôrodnicu. Trošku furiansky sme sa bavili a tak a sme si tlapli. Naozaj, keď som prišiel, teraz nechcem, aby to vyznelo nejak, ale naozaj ten rozdiel medzi tým, čo som na tých špičkových pražských pracoviskách zažil a s tým, čo zažívam tu, je relatívne pomerne veľký, takže bola snaha, aby sme sa nejakým spôsobom aj po odbornej stránke, ale aj po spoločenskej, ale aj po tej stránke ženských práv a chovania k rodičkám čo najviac priblížili k tomu českému zdravotníctvu. To nás veľmi teší a ďakujeme za to, inak to si zaslúži si myslím, že aj potlesk. Máme tu inak niektoré... Ono sa hovorí, že moderátorka by nemala hovoriť ženám, že vy čakáte, lebo môže to skončiť aj zle. Ale mám pocit, že máme tu pár tehotných, krásnych žien, ktoré možno prišli zistiť, či je táto knižka. Ja sa chcem dostať k tomu, že pôrodníctvo pre každého. Pre koho je táto knižka určená? Milo ma prekvapilo, že veľa mojich priateľov, rajonných gynekologov mi napísalo, že si ju kúpilo, aby sme vedeli hovoriť ženám to, čo im hovoríš ty. Takže to bol jeden z takých dôvodov. Určená je primárne absolútne každému, koho zaujíma medicína a koho zaujíma zvlášť pôrodníctvo. Snažil som sa, je koncipovaná tým spôsobom, že istý čas, trošku to zase zoberiem zo široka, v roku 2008 vyšla jedna veľmi zaujímavá publikácia myslím, že to bol American Journal of Obstetrics, kde urobili taký pokus, ktorý len internet bol tak 2008, ako už fungoval, ale nebolo to tak úplne, že sme všetci závislí, že keď chvíľku si človek nezapne Facebook, tak nevie, či vôbec žije. Takže v tom čase hodili do Google a Yahoo tie najznámejšie pôrodnické pojmy, napríklad shoulder dystorcia, ischémia a proste také komplikácie a čakali, že čo im ten internet ponúkne. Oni zrazu zistili, že prvých 50 stránok, ktoré im ten internet ponúkol, boli právnici, ktorí chceli na tom nejakým spôsobom zarobiť, že stal sa problém a ideme žalovať nemocnicu. Alebo boli to potom nejakej priekupníci rôznych, keď sa na niečo opýtali bežné, nejakú komplikáciu, tak boli to predávači homeopatík, liečiv a rôzne, alebo liečiv, no, proste nejakých elixírov a tak. A zrazu sa zistilo, že medzi tými prvými 50 stránkami nebola ani jedna profesionálna stránka, ktorá by garantovala tomu človeku, čo vyhľadáva informáciu, že za touto stránkou stoja zdravotníckí profesionáli a táto stránka je snaha vás informovať nejakým spôsobom bez toho, že by sme vám chceli niečo predať alebo vás nejakým spôsobom dostať na svoju stranu. Takže naozaj začali nemocnice, Mayo Clinic a tieto veľké nemocnice začínajú mať svoje stránky. Takže už aj teraz, keď dáte do Google nejaký medicínsky pojem, tak dosť často vám vyjde niečo, čo garantuje už zdravotník, čo garantuje lekár. Že nevyjdú hneď nejaké komerčné stránky alebo dajme tomu nejaké pacientské, kde si odovzdávajú laické informácie a vtedy som vlastne si uvedomil, že vlastne, lebo internet je veľmi rýchly zdroj informácie, lacnejší ako lekár, máte to doma, je to niekedy naozaj to odfiltruje zbytočnú návštevu toho lekára, takže vtedy som si tak povedal, že čo tak skúsiť začať robiť poradňu pre ženy gynekológie pôrodníctva. Jeden časopis sa toho ujal a odtedy tú poradňu robím. Pre mňa to má tú výhodu, že stretávam sa dosť často
alebo nie často, ale stretávam sa tam s vecami, ktoré už naozaj tá žena rieši aj s inými lekármi a sú to extrémne, niektoré zriedkavé až výnimočné veci, že ja sám sa pozastavím a musím si to načítať, že mňa to trošku posúva dopredu. Okrem toho tam vidím aj niektoré veci, ktoré sa na Slovensku dejú a si hovorím, no tak toto by sa dalo urobiť lepšie. Takže vlastne začal som s tou poradňou a z tej poradne vlastne vznikla aj takáto knižka. Je tiež v tej knihe, je to vlastne kniha otázok a odpovedí. To znamená, tie otázky, ktoré sa mi najviac opakovali a tak sa tam snažím dopodrobná vysvetliť. A myslím si, že doktor by nemal, alebo lekár by nemal len povedať, že máte toto a toto, dávam toto a toto, ale objasniť tú príčinu vlastne. Sa hovorí, že aký je rozdiel medzi zdravotnou sestrou a lekárom. Aj zdravotná sestra vie, že na infekciu treba dať antibiotika, alebo na toto treba dať toto, ale ten lekár by mal vedieť dopodrobná, prečo to tak je. A to by mal tomu pacientovi objasniť. Takže to je aj snaha v tejto knižke. Výborne. To znamená, že momentálne žena, ktorá je tehotná alebo rozmýšľa nad tým, že by mala dieťa, tak celkom im to padne vhod tomu páru? Myslím, že áno. Ja sa tam venujem dosť veľmi kapitole, ktorá je na Slovensku žiaľ pomerne málo pertraktovaná, ktorá si myslím, že by mala byť veľmi dávaná do popredia a to je tzv. Prekoncepčná starostlivosť. Dokonca existuje už pojem, že 0. mesiac gravidity. To znamená, že žena, ktorá plánuje otehotnieť, by mala urobiť určité opatrenia, ktoré znížia riziko, že potratí, alebo znížia riziko predčasného porodu, alebo znížia riziko, že bude, tak my to voláme, že nepriaznivý výsledok gravidity. Že tam vznikne nejaká vývojová chyba, alebo čokoľvek. A tie opatrenia niektoré nie sú veľmi zložité a majú obrovský sociálny efekt, pretože naozaj, keď sa budú aplikovať vo veľkom, tak môžu tým ženám vlastne veľkým spôsobom pomôcť. Uvediem jeden taký zaujímavý príklad, ktorý mňa veľmi zaujíma, je taký skôr až u nás jedno z opatrení sociálneho lekárstva je, že jodizujeme sol. To asi všetci vieme, že máme málo jódu vo vode a keby sme prijímali málo jódu, tak bude častý kreténizmus, hoci si povieme občas, že to ako keby stále bolo málo toho jódu, keď vidíme niektoré také veci, čo sa dejú. A Američania vymysleli, že budú dávať do cereálií, keď si pozrite americké seriály na raňajky, vždycky cereály a mlieko z bandasky, tak do cereály budú dávať kyselinu listovú. Lebo vie sa, že žena, ktorá než otehotne, po otehotnení už je to väčšinou neskoro, ale než otehotne a berie kyselinu listovú, tak má nižšie riziko potratu a nižšie riziko, že sa jej narodí dieťa s poruchou chrbtice, sa jej zle zrastie chrbtica tomu dieťatku. A naozaj v Amerike brutálny pokles ráštepov, istý pokles potratov, všetci sa z toho tešili a zrazu začal narastať počet ráštepov. Teraz sa začal uvažovať, že vznikol nový druh ráštepu, ktorý už nereaguje na kyselinu, teda na kyselinu listovú, že je tam nejaký problém. No a to riešenie je pomerne jednoduché. Došla do módy low carb diet, to znamená nízkosacharidová dieta a Američanky prestali jesť cereálie, začali si na raňajky dávať párky s vajcom, jak Angličania, a tam tej kyseliny listové nie je dosť. To znamená, že aj takéto sociálne opatrenia vo veľkom alebo v malom môžu mať na to vplyv. Takže vlastne žena, ktorá plánuje otehotneť, by určite mala si na tej kyselinu listovú, mala by preveriť si proti všetkému je imúna, čo je proti všetkému je očkovaná, to je tiež veľmi dôležité. A čo je veľmi dôležité, málo sa o tom hovorí, by mala preventívne navštíviť zubára. Je v rámci aj tehotenskej knižky napísané, že žena v tehotnosti má navštíviť zubára. Je to úplne v poriadku, ale ak má žena v dutine ústnej zápal, o ktorom ani nemusí vedieť, má niekde gingivit zápal ďasien a je už tehotná, tak už ani keď sa to v tehotnosti vylieči, už to riziko predčasného porodu sa nezniží. To znamená, malo by to byť vyriešené ešte než otehotnie. A to sú také bežné veci, o ktorých sa málo hovorí a to sa bavíme o zdravých ženách. Samozrejme máme obrovskú skupinu žien, ktoré majú nejakú chronickú chorobu, majú epilepsiu, cukrovku, aj nadváha, obezita je veľmi závažná v tehotnosti. A tieto ženy by samozrejme nemali otehotnieť neplánovania, mali by si túto svoju danú chorobu, ktorú majú nejakým spôsobom vyriešiť. Môžu brať lieky, ktoré sú škodlivé, zmena liečby,
pri sklerózis multiplex napríklad, aj pri tej epilepsii niektoré lieky poškodzujú plod. Takže toto všetko by malo byť plánované, takže by mala žena otehotneť plánovanie po určitej príprave. Ja mám taký pocit, že už teraz, keby si zoberiem túto knihu, že už som taká, akože, že dobre, že mám taký pocit bezpečia, lebo rozprávate o tom veľmi pekne. Vráťme sa ešte úplne na začiatok. Mňa by zaujímalo, že čo vás vlastne ešte tak dá sa povedať 20 rokov dozadu práve očarilo na pôrodníctve a gynekológii. Že prečo ste sa rozhodli pre toto krásne odvetvie? Viete, že to už je 30 rokov? Ale. Tomu neveríme, ale dobre. V 95. som promoval. Neuveriteľné. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že tie malé narodené krásne stvorenia vás tak udržujú. Dobre. Ďakujem. Ako naozaj mi lichotíte, však všetci chlapi sú marniví, majú to radi, ale už naozaj ten vek je samozrejme neodpárateľný človeka, ale prečo som sa rozhodol pre pôrodníctvo? Ono to bolo trošičku náhoda a ja myslím, že každý, keď máme šťastie v živote na určitého človeka, ktorý sa vás ujme. Ja som ešte my sme v 89. som nastupoval na fakultu, bola revolúcia a po revolúcii bolo to nadšenie, možno vy už asi nie ste pamätníci tých časov, ale po revolúcii bolo obrovské nadšenie, ideme to robiť všetko ako na západe a takí profesori, ktorí chodili prednášať do zahraničia, hovorili, choďte ešte ako medici, choďte do nemocníc, naučite sa ešte ako sanitári a budete potom mať prax. Takže my sme išli ako druháci, som sa dostal na interné oddelenie v Podunajských Biskupiciach a tam som zistil jednu veľmi dôležitú vec, že internú nechcem robiť. Proste, že to je pre mňa menej akčné, nie je to úplne to, čo som chcel, tak som sa vlastne tam dostal na gynekológiu, že ja som prvýkrát vlastne sa dostal na gynekológiu v 2. ročníku a mal som obrovské šťastie, sa ma ujal pán primár Slezák, čo bol šéfom v Biskupiciach a ten ma vlastne sa mi venoval ako svojmu synovi, vlastne od toho 2. ročníka som tam chodieval, on ma učil, on ma veľmi motivoval a to bola ako gynekológia pôrodníctvo. A čisto k pôrodníctvu som sa dostal tiež úplnou náhodou, keď som spravil konkurs na Bulovku. Tam zháňali šéfa ambulantného traktu a šéfa pôrodnice. A môj bývalý šéf, pán profesor Halaška na Bulovke, si listoval môj životopis a poslednú publikáciu, čo som mal, tá sa týkala pôrodníctva. Inak som mal všetko možné a on hovorí, no vidím, Jozef, že publikujete o pôrodníctví, budete šéfem pôrodnice. Ja výborne. Dobre. A odtedy by som už nemenil ani za svet. Prestal som chodiť na operačnú sálu, tak v Čechách, lebo v Čechách to tak, tam sa všetci super špecializujú. Proste, tak keď je kongres o pôrodoch, tak tam sú len pôrodníci. Tam není onkogynekológ, není urogynekológ, není nikto iný a je to čisto pôrodnícke. Takže vlastne sme taká partia ľudí, čo sa poznáme a čo sa vlastne o tom bavíme, o tom pôrodníctve. Takže odtedy už by som nezmenil. Veľmi dobre, to sme radi. A je niečo, čím by ste povedali, že momentálne rodičky a budúce mamy sú iné, ako boli pred 20-30 rokmi? Že je teraz nejaký ten trend, či už negatívny alebo pozitívny v tom, že prídu tie tehotné ženy? Toto je dobrá otázka. V prvom rade si myslím a dúfam a verím, že sa už vo väčšine pracovisk zmenilo pôrodníctvo. Ja si pamätám ten patriarchálny prístup, to bolo teraz, keď si na to spomínam, tak až ma chytá taký pocit úplného zmaru, že ak sa vlastne k tým ženám pristupovalo, nebol epidurál a keď proste mala bolesti, sa k nej choval skôr, že sa zastrašila vôbec. Jasné. Tie časy boli dôležité v tom, tie 80. 70. roky, že výrazne klesala materská chorobnosť, lebo sa dali antibiotika, lebo sa robili postupy, aby sme nemali tie otravy krvi, aby sme nemali tie ťažké preeklamsie a tak. Ale ženy v tom čase boli hodne submisívne. Ja možno si budete pamätať, ja mám strašne rád také prirovnanie. Je fantastický seriál, ak ste ho nevideli, tak si ho pozrite. Dietl, Nemocnica na kraji mesta, tie staré diely. Tam je úplne typické zdravotníctvo zo socialistickej éry, kde sú fantastické pozitívne postavy, doktor Strossmayer, to bol Kopecký, doktor Sova, to bol Chudík a tak, pán primár Sova. Ale ten spôsob medicíny, aký oni robili, to je teraz už úplne nepredstaviteľné. Príklad. Vysapil tam rentgen, zlomená noha. Blažej, to bol Abraham, áno, a Blažej ako mladý doktor a Sova teraz sa bavili bez toho, že by ten pacient tam sedel, že by ho videli nad rentgenom. A jeden hovorí, ja by som to operoval. A druhý povie, ja by som tam dal dlahu.
A takto sa dvaja hádali a rozhodol primár, lebo bol primár a povedal, že budeme operovať. A pacientovi sa len oznámilo, že sa bude operovať. Nikto sa ho nespýtal, čo chce on. Nikto mu nepovedal, ako sa to môže. A takto to bolo aj v minulosti v tom pôrodníctve v podstate. A ja som strašne rád, že táto doba je preč, že už ten pacient je partner. Že to paternalistické, to, že ja som tu ten pán Boh, ja vám poviem, ja viem najlepšie, čo vám je a čo vám pomôže, to dúfam, že už sa s tým naše klientky a naše rodičky nestretnú. To proste bolo. No a na druhej strane vítam to, že zvedavosť strašná. Mne sa to páči, v poradni toľko otázok dostanem, ako myslím teraz ako v klasickej tehote, nemyslím teraz internet, ale že sa bavím s tou rodičkou a že príde často aj otec dovnútra, akože do tej poradne a normálne sa bavíme o tom, čo všetko ich čaká, čo všetko by sme mohli akým spôsobom vyriešiť a je to partnerský dohovor a tak by to malo byť. To sa tak pekne počúva, nie? Myslím si, že milé dámy, ženy, aj páni, môžeme zatlieskať týmto slovám. Lebo ja sa priznám, ja som človek, ktorý zasa niekomu, kto je odborník a kto vie, tak akože asi vzhliadam a dám si poradiť a nebudem si svoje. Ja som vlastne, keď som išla na túto besedu a všetky kamarátky a priateľky vedeli, že budem s vami sa rozprávať, tak som dostala aj nejaké tie otázky zo zákulisia. Ale toto je otázka, ktorú by som chcela položiť sama za seba, že či máte ešte stále pocit, že je nejaká stigma rodiacich žien voči cisárskému rezu, alebo stále je také niečo. Ja mám 2 cisáráky teda za sebou. Myslím si, že vďaka ním nám zachránili život, hlavne teda v tom prvom prípade. Ale prečo stále funguje to, že nebude to puto také úplne, že keď sa nám toto stane? Stretávate sa s tým ešte? Teraz ste ma dostali do úzkých, lebo ja sa občas definujem, že ja som vlastne porodná asistentka s titulom. To znamená, že ja som viac na strane absolútne využitia všetkých prirodzených možností, aby žena mohla prirodzene porodiť. To je moja filozofia, aj filozofia nášho pracoviska. Preto sme odovzdali veľké kompetencie do rúk midwives, porodných asistentiek, pretože to je tiež ešte, prepáčte, trošku odbočím, mám také tekavé myslenie, ale toto je ďalšia vec, ktorú nám neuveriteľným spôsobom zničil minulý režim, že z pôrodných asistentiek urobili ženské sestry. Už len ten názov je nezmysel. Porodná asistentka je žena, ktorá proste sprevádza ženu pred porodom, počas pôrodu, po pôrode a je na to, aby tej žene poskytla medicínske aj nemedicínske služby a je na to, aby vytitrovala, že pozor, táto žena patrí do ruky lekára. Takých nie je veľa. To je možno 10 až 15%, maximálne 20% žien patrí do ruky lekára. Všetko ostatné patrí do rúk porodných asistentiek. A s tým, že sme urobili z nich ženské sestry, tak vlastne sa urobilo, že lekársky vedený porod, všetky porody vedie lekár a ona je len taká ako keby pomocníčka. Podáva mu, ja neviem, vymieňa pod ženou podložku, natočí monitor, podá injekciu a tak. To nie je vôbec pravda. Naopak, porodná asistentka má byť tá, ktorá ten porod vedia, ktorá sa o ňo stará. A tým pádom sa dostávame aj k tomu cisárskému rezu. Vo všeobecnosti jednoznačne naša veľká organizácia, ako je Svetová organizácia gynekologov a pôrodníkov, volá alebo robí akcie na to, aby sa trošku tá situácia s cisárskymi rezmi ukludnila. Je pandémia cisárskych rezov. Možno to znie hlúpo. V každom prípade každá žena, ktorá má mať cisársky rez, má ho mať. O tom nikto nepochybuje. Cisársky rez zachráni najviac ľudí na svete každoročne. Táto operácia je, ktorá zachráni najviac žien a najviac detí. Nikto nepochybuje, je to jasné. Ale rovnako ako antibiotika zachráňujú obrovské kvantum ľudí ako vo svete, tak keď sa nadužívajú antibiotika, vzniká problém. Vzniká problém v tom, že vzniknú rezistencie a aj človek, ktorý nepotrebuje antibiotika a dostane ich, môže mať z toho veľký problém. Pretože máme na tele baktérie, ktoré nás chránia. A to je to isté, je cisársky rez. Cisársky rez je veľmi potrebná operácia, nikto nespochybňuje, ale mala by ju mať iba tá žena, ktorá ten cisársky rez potrebuje, ktorá má z neho výhodu. A to dieťa samozrejme o tom. No. A ako náhle sa začne robiť bez rozmyslu, tak to potom prináša obrovské škody pre populáciu, pre tie deti, aj pre tie ženy, lebo deti rodené plánovaným cisárskym rezom majú
inú imunitu, iný zdravotný stav a tak ďalej. Preto sa tomu snažíme nejakým spôsobom zabrániť. Dobre? Ale samozrejme nikdy nebudem spochybňovať ráno, napríklad keď máme ráno hlásenia, už len také malinké opatrenie, že my sa o každej rodičke, ktorá vyžadovala v noci pozornosť, veľmi podrobne bavíme a to, že mi tí kolegovia zreferujú, že robili sme cisársky rez takejto a takejto indikácie, to vždycky nás o niečo posunie ďalej, aby sme vedeli, že aha, dalo sa tomu nejakým spôsobom možno aj vyhnúť, keby sme tak skoro nepustili plodovú vodu, keby sme tam nedali ten oxytocín, keď ešte a tak ďalej. Takže analýza vlastných výsledkov je veľmi dôležitá a určite nespochybňujem, že vám zachránil aj dieťa, ale proste je otázka, že dobre si to rozanalizovať a na budúce podľa toho postupovať. Áno. Ja sa teraz opýtam, lebo sme celkom tak v strede debaty, že či je už otázka z publika, lebo viem, že nás streamujeme aj na Facebooku, alebo teda na sociálnych sieťach, takže to už sledujú naši tu kolegovia, ale chceli by ste sa niečo pána doktora opýtať? Milé ženy, milí hostia? Zatiaľ všetko je zodpovedané? Ja mám inak takú... Tu sú nejaké otázky. Mňa tak napadlo, teraz možno ja dám otázku. Ste hovorili, že sú tu samé tehotné. Esterka zatiaľ? Dobre, ďakujem. Výborné, ale dobrá preventívna otázka zasa. Tak vlastne ja tu mám prvú. Keby som si pred pôrodom nestihla prečítať celú knihu, ktorú kapitolu by som určite nemala preskočiť? Dobre. Myslím si, tým, že naozaj ja sám seba definujem, lebo takto, aby sme ešte, lebo dosť často sa povie, že perinatológ alebo pôrodník, ale už aj tá samotná perinatológia je veľmi široký odbor. Už sa delí napríklad na maternálnu medicínu, že sú špecialisti, ktorí vlastne sú v tehotenskej poradni a starajú sa o tie najrizikovejšie až poviem tak slovo, že najchorejšie tehotné. Napríklad ťažká cukrovka, máme tam veľmi obéznu pani s dvojičkami, s obrovským tlakom. Teraz máme pacientku, ktorá má trojkombináciu liekov na tlak a potrebujeme dotiahnuť tú graviditu tak, aby to dieťa bolo čo najzrelejšie. To sú spolupráca, multioborová spolupráca, internista, kardiológ, my, neonatológ samozrejme, aby vedela, keď dieťatko môže čakať. Takže to je taká tzv. Maternálna medicína. Potom mám kolegu profesora Ferianca, ktorý robí fetálnu medicínu. On sa stará len o to dieťatko v brúšku, to znamená o toho fetálneho pacienta. Ultrazvuky, niektoré chirurgické výkony vieme už priamo v maternici urobiť. Lieky podať priamo dieťatku, napríklad keď má strúmu, že má nízku hladinu tyroxínu, vieme muskulárne podať dieťatku tyroxín a rôzne veci. Máme teraz rodičku, sa musím pochváliť a ja verím, že to by bola aj na tlačovku samostatnú. Máme ženu, ktorá má za sebou má jedno dieťatko a potom dieťatku, žiaľ Bohu, si začala tvoriť protilátky proti RH faktoru. Asi ste o tom počuli. To znamená, všetky ďalšie tehotnosti, mala ďalšie 3 tehotnosti a všetky 3 deti jej zomreli priamo v maternici, čo je samozrejme velikánska tragédia. Teraz 4. sme ju dostali do rúk úplne na začiatku tej tehotnosti, dostáva liečbu a to dieťa priamo v maternici dostalo 5 transfúzií. 5-krát sme mu podávali krv priamo do pupočníka, teda kolega Ferianec, a to dieťa sa porodilo v 34. týždni, je zdravé, krásne a má sa úplne dobre. Takže wow, je to naozaj, tu, môžete zatlieskať. Ani nie mne, ja to len zastrešujem, ale vlastne ten fetálny tím, ktorý máme, je naozaj úžasný. A pani ešte leží u nás, lebo zase naši neonatológovia získali sponzorský dar a podarilo sa, z toho mám tiež obrovskú radosť. Máme urobenú telemetriu, že už môžu byť rizikové detičky s maminkami a monitory tých detí sa prenášajú telemetriou priamo na novorodenské oddelenie. To znamená, nemusia už byť v inkubátoroch na novorodenskom oddelení a teraz tá mamička už je s tým dieťatkom sama na tej izbe. My to dieťa máme zamonitorované, tak vždycky, keď tam idem na vizitu, mám z toho takú obrovskú radu. Je to jedna z vecí, ktorá sa podarila. No a ja sám sa definujem, a potom máme ultrazvukových diagnostikov napríklad, ktorí nerobia celý deň nič, len ultrazvuky tým maminkám, aby zistili nejaké odchýlky u detí. A ja sám sa definujem ako taká, jak som povedal, porodná asistentka. Oni to aj hovoria, že labourist. To znamená človek,
ktorý sedí na porodnej sále a rieši tie najzávažnejšie veci, ktoré vznikajú pri porode. To je moja srdcovka. Venujem sa fenoménu nepostupujúceho pôrodu veľmi často. To je vec, ktorá sa strašne zjednodušuje. Proste, viete, ako keď prídete k rajovnému teda bežnému praktikovi a poviete, mám horúčku. A on napíše, horúčka, asi angína, antibiotika. Tak niečo podobné je nepostupujúci pôrod. To je len príznak. Tých príčin je veľmi veľa a je veľmi zaujímavé sa tomu venovať a skúsiť ešte, než urobím tú mechanickú vec, že dám oxytocín, nejde to tak a potom cisársky rez, urobiť nejaké opatrenia u tej ženy, aby ten pôrod sa nám zase rozbehol a zase išiel ďalej. To znamená polohovanie, slušná analgézia, žena má mať boj proti bolesti, podpora tej rodičky, občas s manželom si pohovorím, poviem mu toto a toto ešte skúsme a veľmi často sa nám podarí, že tá žena bez nejakej intervencie prirodzene porodí. To znamená podpora tých prirodzených mechanizmov a to je vec, ktorá ma na tej porodnici baví a toto som tam, myslím si, veľmi podrobne rozpísal aj z tých svojich skúseností. Tak toto je výborná kapitola, ktorú ak nestíhate už teda celú knihu, tak túto nepreskočte. Ďakujem. A ideme rovno na druhú, ktorá myslím si, že aj celkom má súvis s týmto, čo ste rozprávali. Ovplyvňuje strach ženy pri pôrode to, ako pôrod nakoniec prebehne a ako sa možno zbaviť strachu z pôrodu? Strach z pôrodu je úplne normálna vec. Každý človek sa... A ja by som sa bál, teda, prečo? Lebo ide sa jednak prvorodička ide do úplne neznámeho prostredia. Druhá vec, strach z bolesti. Áno, pôrod bolí. Dá sa to zniesť, vieme pomôcť, ale tá bolesť tam je. Strach z výsledku pôrodu. Každý z nás občas si zapne markízu z prepáčeniu alebo niečo, kde zomrelo dieťa pri porode, poškodené dieťa majú pri porode, žena zomrela pri porode. To mám taký slajd urobený, kde mám titulky z novín, proste Nový čas a všetko, aké tragédie sa udiali. Spadlo im dieťa na zem pri porode a tak. To je ďalšia vec, ktorá podrýva nejakú tú dôveru v ten zdravotný systém, aj seba dôveru. Takže obavy sú úplne normálne. Žiaľ Bohu, obavy sú z fyziologického hľadiska sú stres. Strach rovná sa stres. A stresový hormón je adrenalín. To asi všetci vieme, že adrenalín. Lenže adrenalín je zaujímavý v tom, že okrem toho, že zvýši tlak a robí nejaké zmeny, tak adrenalín potláča kontrakcie. Znamená to, čím má žena väčší strach, tým má menšiu pôrodnú činnosť. To je dokázané. Je to aj možno evolučne sa uvažuje nad tým, že keď v minulosti neandertálska žena alebo homo sapiens a žil v jaskyni a došiel predátor a ona rodila, tak ten adrenalín z toho predátora jej potlačil kontrakcie, ona mala šancu sa schovať alebo utiecť. A teraz nepríde predátor, ale môže prísť nevyspatý doktor, ktorý sa zle zachová, povie nešetrnú poznámku, alebo hocikto z personálu, čokoľvek. A toto všetko vlastne zvyšuje adrenalín a potláča pôrodnú činnosť. A tá pôrodná činnosť, čím dlhšie trvá, tým je väčšia bolesť, samozrejme. To znamená, sa to uzatvára do takého okruhu, že strach, bolesť, stres, a my potrebujeme toto nejakým spôsobom preťať. No a boj proti strachu je strašne dôležitý. Proste na to je tá prenatálna starostlivosť, všetky tie cvičenia, tie majú tak obrovský význam, práve psychoedukačná príprava, obrovský význam proti strachu. To, že nás navštívite, prídete sa pozrieť a zistíte, že sme ľudia z mesa a kosti, úplne normálni, že vás tam nečaká nejaký horor v podstate, to je tiež veľmi dôležité. A pomáha aj a k tomu sa tiež v tej knižke vyjadrujem, napríklad aj výber osoby pri pôrode. A teraz to nechcem, aby to vyznelo nejaká reklama, ale ja osobne si myslím, že žene veľmi by mohlo pomôcť, hlavne ak má veľké obavy, si zvoliť vlastnú pôrodnú asistentku. A ja to vždy hovorím, že aj to sa ma občas pýtajú, že mám si vybrať vás, pán profesor, alebo pôrodnú asistentku. Keď si žena vybere mňa k pôrodu, alebo kolegu hoci ktorého, tak áno, má istotu, že keď vznikne extrémne zriedkavá, ale extrémne akákoľvek komplikácia, tak on sa s tým už asi stretol, lebo ja vlastne od toho, čo som išiel na Bulovku 2002, až doteraz nerobím nič, len som na pôrodnici. To znamená, takéto veci by som mal vedieť vyriešiť.
Ale ja nebudem pri tom pôrode s tou ženou držať za ruku, nebudem mu pozbudzovať, nebudem jej poskytovať aj nemedicínske služby, aromaanalgéziu, nápárku a všetky tieto veci. O to je fajn pôrodná asistentka. Takže vlastne každý nech si rozmyslí, že ak chcem, že mám taký strach z toho pôrodu, že niekoho tam chcem, že či pre ňu je lepšie mať tam pôrodnú asistentku, ktorá bude naozaj tam s vami, ona vám povie svoje krstné meno, ja to mám hrozne rád, to je taký pôrodný tím. Je tam pár a pôrodná asistentka už ako kamaráti spolu a ona ich dovedie k tomu pôrodu a dokonca pre tie dievčatá je taká trošku prestíž, keď je tá žena krásne porodiť. Je to ukázka jej umenia toho pôrodnického. Takže ja si myslím, že jeden z bojov proti strachu je vybrať si správnu osobu k pôrodu a to všade na svete funguje. Ja si myslím, že to je celkom fajn vec. Ale nechcem to hovoriť ako reklamu, samozrejme je to platená služba a ja ani nemám veľmi záujem, aby lebo je to časový stres aj všetko, ale skôr si myslím, že tie pôrodné asistentky sú v tomto zmysle veľmi fajn. Super. Inak to je výborná rada, o ktorej ja som vôbec nevedela. To znamená, že aj napríklad, keď si vyberiem tú pôrodnicu, vedia mi oni poradiť, že toto sú naše overené, alebo si teda väčšinou si ženy vyberajú priamo z Facebooku alebo z Google. Proste tie dievčatá tam majú svoje recenzie, ženy im píšu a u nás tak pravidelne k pôrodu chodia asi 4 a oni sú aj sa mi to páči s nimi sa o tom baviť a naozaj oni o tom pôrodníctve vedia z toho ich pohľadu veľmi veľa. Je to taká fajn služba. Inak výborná. A ja mám niekedy pocit, že možno to vie byť ešte lepšie, ako tam mať niekoho z tej rodiny alebo manžela, lebo nie vždy oni vedia úplne dobre podchytiť situáciu. Toto je ďalšia vec, že žena by nemala byť nikdy pri pôrode osamelá. To znamená, ja som za to, aby tam ten partner bol od začiatku až do konca, ale nie vždy je partner ideálny. A to teraz neberte, tak ako každý sme na niečo dobrý, tak niekedy strach, obavy toho partnera, respektíve jeho silná citová zaangažovanosť, čo je úplne normálne, môžu nebyť úplne ideálne. Ale to teraz takých párov je málo. Ale potom, dobre, tak partner má strach, sám povie, vieš čo, zlato, ja sa bojím tam ísť. Ja proste tak sestra, mama, svokru som zažil, to bolo úplne úžasné, proste kamarátka, ktorá už rodila, kohokoľvek proste. A dokonca som zažil, ja to hrozne rád hovorím, jej rodičkin otec tam bol ako doprovod pri porode. Jej otec, čo mne príde absurdné, ale tí boli tak fajn, lebo on bol zároveň tréner. Ona bola vrcholová športovkyňa individuálneho športu a on ju trénoval a on ju tak kaučoval pri tom pôrode, ale tak milým a krásnym spôsobom a bol vidno ten nádherný vzťah, čo má tá dcera s tým otcom. A druhá doba porodná, samozrejme otec išiel von, ale bolo to naozaj, mňa samého ma to prekvapilo, aké to bolo fajn. A samozrejme môže sa stať, že nemáte nikoho v rodine, že ani ten partner nemáte, tak potom sú profesionálne duly, čo tiež je vlastne doprovod pôrodu. Výborne. Máme super ďalšiu otázku, si myslím. Ako sa vysporiadať s tehotenskou nevoľnosťou? No, to bol v podstate tehotenská nevoľnosť. 80% žien sa občas má nevoľnosť alebo sa povracia v tehotnosti. Je to úplne klasický príznak, dokonca v starých, aj v Biblii je popísaných, v starých knihách, Hippokrates, všetci ho popisujú, lebo je to tak veľmi známy príznak. Patrí to k tomu tým hormonálnym zmenám. Proste mení sa kompletne hormonálny profil, mení sa trošku acidita žalúdka, dokonca to vraj súvisí aj so zmenou mikróbov v dutine ústnej. A doteraz sme tým ženám nemali viac menej čo ponúknuť. Samozrejme, prvé opatrenia sú režimové, zmeniť trošku stravu, to, čo vám robí zle, si proste nedávajte, menšie kúsky jedla, nie hneď ráno, možno neskôr a tak. Ale to sú také síce pekné rady, ale dosť často a ešte zázvorové lízatka a tak. Nie vždy to pomôže a teraz vlastne každý si povie, no tak im je zle, no a čo, ale zoberte si napríklad druhorodičku, že má doma 6-ročné dieťa a je tehotná a má mu urobiť na raňajky 10. A ona není schopná mu natrieť chleba. Je to úplná možno blbosť. Ale je to tak dôležité vlastne aj pre ten sociálny život, do práce a tak. Strašne často penky. Takže som celkom rád, že došiel a vraj musím povedať, že teraz sa zase pochváliť, lebo v tej učebnici, čo mám, tak ja som vlastne vychádzal z amerických guidelinov a dal som tam liek, ktorý bol registrovaný v Spojených štátoch, u nás nebol registrovaný. A firma sa to dočítala v tej knihe a zaregistrovala ho na Slovensku. Wow. To znamená, máme liek, ktorý
naozaj podľa tých dát a štatistických údajov vie výrazne zmierniť priebeh tehotenskej náuzeji. A viete, aj pre nás lekárov je to fajn. Lebo my sme tým ženám viac menej nemali čo úplne poradiť a to, čo sa dávalo, ten Torekán a Degan, to sú lieky, ktoré nie sú priamo na toto určené a môžu mať nežiaduce účinky. Takže dávali sme, keď už tej žene bolo veľmi zlé, napríklad dávali sa Torekánové čípky, lenže stretol sa s prípadom, že tej žene bolo tak strašne zlé, že si ich dala 10 za deň a sa otrávila. Takže to je proste toto našťastie je liek, ktorý nemá takéto účinky a naozaj podľa štúdií zabera. Takže celkom je to fajn, že máme toto, sme dostali do rúk. Inak ja mám normálne pocit, že konečne po dlhej dobe na Slovensku nositeľ dobrých správ. A ešte tam máme výbornú otázku. Aké percento žien trápi tehotenská cukrovka a ako môže neliečená do veľkej miery poškodiť dieťa? Áno, to je dobrá otázka. Tehotenská cukrovka je jedna z takých, my to máme, že tehotenské syndrómy, alebo jeden z tehotenských prejavov. Samotné tehotenstvo sa hovorí, že je diabetogénne, že má náchylnosť na cukrovku. Je to preto, že placenta ako orgán vie rozložiť ženský inzulín. Že vy vlastne, váš pankreas fantasticky produkuje inzulín, všetko funguje výborne, dojde k placente a placenta ho zničí. To znamená, ako keby bolo málo inzulínu. A niektoré placentárne hormóny, tzv. Somatotropný alebo humánny placentárny laktogén, HPL, má práve protiinzulínové účinky. Takže vlastne áno, tehotenstvo je tzv. Diabetogénne, že má vplyv na hladinu cukru v krvi. Preto napríklad lebo donedávna, čo sa robil ten hnusný odporný test glukozotolerančný, tá sladká voda, čo si ženy dosťažujú, tak tento test bral ako kritéria pre netehotnú populáciu. Že sa tam dali kritéria, čo sa robia u netehotnej a potom prebehla štúdia a zistila, že vlastne treba úplne zmeniť tie kritéria. Že tie tehotné majú iné kritéria práve kvôli tomuto a určité percento žien nám spadne do tzv. Tehotenskej cukrovky a keby sme ju úplne neliečili, tak najhoršie, čo sa môže stať, je, že to dieťatko veľmi narastie. Je to tzv. Tehotenská fetopatia a je to preto, že žena, keď má vysoký cukor v krvi, ten cukor prechádza úplne v pohode k dieťatku a aj on má vysoký cukor. A keď má dieťatko vysoký cukor, tak má vysoký inzulín, lebo produkuje inzulín, aby ten cukor spracoval a pre malé dieťa v maternici inzulín riadi jeho rast. To znamená, detičky diabetických matiek majú trošku iné zloženie tela, inak vyzerajú, majú menšie hlavy a velikánske také hrudníky obrovské a tučné brúška a to je práve preto dieťa nebezpečné. Ale čo je najviac nebezpečné, a o tom sa teraz začína hovoriť, je, že žena, ktorá nemá dobre kompenzovaný diabetes v tehotnosti, to dieťatko má šancu, že raz bude cukrovkár. On sa už v maternici naprogramuje, existuje tzv. Epigenetické programovanie, tým, že dostáva veľa cukru už v maternici, on sa naprogramuje, že raz bude mať cukrovku. A to je úplne dokázané, že dobre komponovaná cukrovka toto riziko znižuje. Takže vlastne vy si musíte uvedomiť, že dobrý pôrodník, ktorý dobre tú ženu vedie, dobre vlastne ovplyvňuje zdravie ďalších populácií. Že vlastne čím dobre, že my už prenatálne, alebo prekoncepčne, prenatálne vieme ovplyvniť, že to dieťatko bude mať iné zdravie v budúcnosti, nebude obézne, alebo menšiu šancu, že bude obézne, menšiu šancu na cukrovku. A čo je úplne tie posledné, a je to vlastne neustále sa tie dôkazy hromadia, platí pre všetky tehotné, najlepším zdravotným opatrením v tehotnosti je pohyb. Pohyb. Proste neprestať sa hýbať. Žiaľ Bohu, strašne veľa gynekologov a ja sa s tým stretávam, furt nariaďuje kľudový režim, aj úplne zbytočne v podstate. Neexistuje napríklad štúdia, ktorá by dokázala, že kľudový režim oddiali hroziaci predčasný pôrod. To znamená, a ešte s hore s nohami a rôzne takéto všaké, jak netopier a ležať. Práve naopak. Tehotné ženy by sa mali hýbať. Dokonca to znižuje riziko preeklampsie. Dokonca ešte že sú dôkazy, lebo možno ste počuli, že sa robí niekde na západe, aj v Čechách sa robí screening na preeklampsiu. Že my v prvom trimestri zoberieme žene krv a povieme, máte jednakú z toho šancu, že budete mať neskôr v tehotnosti preeklampsiu a dáme jej aspirín. A ten aspirín to riziko zníži. A zistilo sa, že pohyb úplne rovnako jak ten aspirín. To znamená, miesto toho, aby sme dávali aspirín, povieme, denne 10 000 krokov a ukážete mi mobil.
alebo tak proste. To znamená, pohyb je v tehotnosti veľmi, veľmi, veľmi dôležitý a nebáť sa toho. Výborne, dámy, takže domov naspäť pešo. A tretia otázka, mám pocit, že súvisí už s tým, o čom sme sa rozprávali, že určite, ak si teda vymyslíte pôrodný plán alebo si niekoho k tomu pôrodu zavoláte, tak sa nedostanete do nemilosti, práve že u pána Záhumenského je to vítané. Ja som raz bol na jednej veľmi zaujímavej prednáške, bol to profesor lekárskej etiky z Českých Budějovíc. To bol taký starší pán, psychiater, ale venoval sa, mal aj nejakú inú školu, myslím, a mal vynikajúcu prednášku práve o tom, že čo je v medicíne etické. A v súčasnosti viem, že voľakedy bolo etické, lekár, vzdelanec, žena musela, alebo pacient, ten, čo to proste musel znášať. To už vôbec neplatí. V súčasnej dobe platí tzv. Habermanovská etika, že jediné to je etické, na čom sa zhodnú všetci zúčastnení. To znamená, ja ako lekár, ktorý nesiem určité vedomosti, dajme tomu, informácie, ja môžem pacientovi niečo radiť, ale on žije ten život, on s tým bude žiť, on to bude celý čas mať tie následky. A ja nemusím vedieť, čo všetko mu ide v hlave, čo všetko prežil, čo zažil, čo ho čaká. Takže vlastne dôležité je aj na tom pôrode sa dohodnúť. Mne veľmi vadí, a žiaľ Bohu, mnohé nemocnice to dávajú, ja sa pravdu napil, takzvaný informovaný súhlas s pôrodom. Je to klasické. Všetko, čo sa v medicíne robí, na to ja potrebujem súhlas od pacienta. Ten súhlas môže byť ústny. Ja napríklad poviem, pani, alebo potrebujete antibiotika, máte horúčku, alebo máte zápal vajcovodov, máte čokoľvek, potrebujete antibiotika. Súhlasíte? A pacient povie áno, to mi stačí. Alebo poviem, idem vám odobrať krv. A pacient mi ani nemusí povedať áno, nastaví mi ruku. To je tzv. Deklaratívny súhlas. Keď mi dá ruku, tak súhlasí, že mu naberiem tú krv. To isté deklaratívny súhlas je príchod do nemocnice. Ja nechápem, prečo niekto dáva podpisovať informovaný súhlas s hospitalizáciou. Keby ten pacient nechcel byť hospitalizovaný, tak nepríde. Proste pacient prišiel, tak súhlasí s hospitalizáciou. A na toto by sme potrebovali mať úplne na všetko. A to isté je aj na akýkoľvek medicínsky výkon potrebujem informovaný súhlas a na operačné výkony potrebujem písomný informovaný súhlas. Pacient bol poučený, mali by tam byť všetky komplikácie, ktoré sa vyskytujú častejšie ako 3% a všetky závažné komplikácie. Pacient si to prečíta, podpíše, ideme do toho. Dokonca, ja som aj súdny znalec, už sa mi stáva, že keď je problém, že sa podá trestné oznámenie na zdravotnícke zariadenie alebo na niekoho, že sa niečo neurobilo, respektíve pacient má pocit, že ho poškodili, tak už sa ma policajti pýtajú, a bol tam adekvátny informovaný súhlas? Ako náhle nie, už nemôžem napísať, že ten výkon bol lege artis, že bol v poriadku. Pacient musí mať podpísaný informovaný súhlas. A teraz poďme k pôrodu. Musí mať pôrod informovaný súhlas. Je to tiež medicínsky výkon, robia sa tam aj chirurgické niektoré úkony. Musí mať? A ja si myslím, že nemusí. A ja vám poviem prečo. Lebo pôrod je prirodzený dej. Pôrod není medicínsky výkon vo svojej podstate. Áno, môže sa stať, že počas neho vznikne nejaká komplikácia vyžadujúca lekársky zásah. Ale samotný pôrod, keď ja poviem, že pacientke dám podpísať informovaný súhlas s pôrodom a ona mi povie, ja vám to nepodpíšem, tak nebude rodiť? Nesúhlasí s pôrodom. To neexistuje. To znamená, ja môžem urobiť práve, a my to máme urobené v Ružinove tak, že my máme tzv. Náš v úvodzovkách pôrodný plán. My máme napísané, čo všetko čaká ženu od príjmu až do 6. nedelia a všetky možné komplikácie, ktoré sa môžu vyskytnúť. Ale to nám žena nemusí podpísať. Ona nám len podpisuje, že si to prečítala, ale nepodpisuje, že s tým súhlasí dopredu. Lebo to my zase tiež nemôžeme od nej dopredu žiadať, že bude súhlasiť s niečím, čo sa vôbec nemusí vyskytnúť alebo sa vyskytne. Takže vlastne my to máme urobené tak, že my sme trošku ako keby zobrali tým rodičkám z ruky ten pôrodný plán a napísali sme náš. A musím povedať, že cez 95% žien, keď si ho prečíta, tak už si svoj plán nevypracuje. Bo je tam všetko, je tam bonding, je tam nástrih, kedy robíme, ak ho vôbec urobíme.
je tam dotepanie pupočníka, je tam úplne všetko a to znamená, že tá žena si to prečíta a povie, však vlastne vy ste mi všetko, čo chcem, je tam napísané a aj to tá žena dostane, to sa my zaviažeme. Keď samozrejme sa nevyskytne komplikácia. Takže vlastne my nemáme informovaný súhlas s pôrodom, my máme len podpisuje nám, prečítala som si váš pôrodný plán a porozumela som mu. A ja to vždy vydávam v prvej poradni, keď príde v tom 36. týždni a o ten týždeň, keď sa vidíme, sa jej vždy opýtam, čo mu nerozumela a čo by zmenila. A občas také, že vadí, máme tam aj napísané, napríklad sme výukové pracovisko, môže sa stať, že pri pôrode budú študenti. Povie, že nie, škrtáme a vieme o tom, že si nepraje študentov. A takéto veci tam v podstate máme. Jej. Tak ja už asi začínam aj rozmýšľať o treťom. A viete, že anglická kráľovská spoločnosť pôrodníkov doporučuje prirodzený pôrod po 2 cisárskych rezoch. My už máme asi 30, nemáme žiadnu komplikáciu a veľmi rádi do toho pôjdeme s vami. I vy ste zlatko. Ja inak dostávame sa opäť k možnosti, že ak máte nejakú otázku, ale pán doktor hovorí tak obšírne a o všetkom, áno. Že mám... Nie vôbec... Komu sa zdá, že zdlhavo? Ja by som tu sedela ešte 3 hodiny. Ale chcete sa niečo opýtať konkrétne? Áno, nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, vlastne spomínali dotepanie pupočníka, ale spomínali ste dotepanie pupočníka, že to robíte, ale viem, že vlastne dá sa aj odobrať krv z toho pupočníka, čo vlastne do budúcnosti sú tam tie kmeňové bunky a je to veľká pomoc pri liečení nejakých pri liečení nejakých závažných chorób dieťaťa, tak vlastne, čo by ste odporúčili možno, čo je väčší benefit? Toto je dobrá otázka, ďakujem aj za ňu. Dobre, ten boom odberu pupočníkovej krvi trošku klesá. Nie je momentálne mojou úlohou povedať na to svoj názor, že či áno alebo nie, ale keď sa preto rozhodnete, určite je to v poriadku, ale tie štúdie, ktoré sa robili, dokázali, že aj keď sa odoberie tá krv po dotepaní pupočníka, stále je tam dostatočné množstvo na to, aby sa dala uskladniť. Takže primárne si myslím dotepať, nemusí sa úplne, ale aspoň minimálne tie 3-4 minúty, a potom sa dá nabrať a naberie sa dosť. Ja vám poviem, prečo to dotepanie pupočníka má výhodu, lebo viete, za normálnych za okolností, keď je dieťatko v maternici, plúcami toho dieťatka prechádza len 10% krvného objemu. Lebo plúca v maternici dieťa nepotrebuje. Pretože nedýcha. Dýcha za ňo maminka. Takže vlastne tie plúca majú stiahnuté cievy, ale úplne. Tam vôbec krv takmer nejde, len 10%, malinké. Ale jak sa ten malý prvýkrát nadýchne, tak sa roztiahnu cievy v plúcach a tá krv chýba. V podstate, lebo tá krv ona má určitý objem a tie plúca, čo potrebujú sa byť zaliaté tou krvou, zrazu je relatívne málo. Preto je dobré. Ale tá krv je v placente. Placenta obsahuje 1/3 krvného objemu. To znamená, po nádychu je veľmi dobre nehať tú krv z tej placenty, ísť do toho dieťatka, aby sa mu zaliali aj tie plúca, aby bolo dostatočné množstvo krvi aj pre plúca. Takže určite primárne by som bol za dotepanie. Áno, aj dotepanie má svoje kontraindikácie, ale to sú extrémne zriedkavé. Napríklad otázka je, že keď je celková anestéza pri cisárskom reze, čo je u nás extrémne zriedkavé, ale iba vtedy, keď my potrebujeme veľmi rýchle operovať, alebo je tam nejaká závažná vec, tak je otázka, či dotepať pupočník a vlastne to dieťatko uspať. Lebo vlastne on tým dotepaním dostáva od maminky tú anestézu. Takže tam je taká otázka, či áno, vždy nejaký rozumný kompromis, ale určite áno, pokiaľ je to možné, vždy nechať dotepať pupočník a až potom urobiť ten odber. Dobre? Takže ak ste aj rozhodnutí pre odber, áno, ale v prvom rade by som aspoň hovorím 3 minúty, keď 2 minúty proste, ale nechá tomu dieťaťu, nech mu tá krv tam príde. Ja som vlastne nevedel, že sa dá obidve tie veci. Sú na to štúdie, to prednášal aj pán profesor Bauer, to bol taký náš veľký neonatológ a on hovoril, vždy dotepať a potom si naberajte, lebo je tam toho ešte dosť. Ďakujeme za výbornú otázku. Ešte niekto si premyslel? Ja mám takú otázku, že ja milujem ľudí, ktorých baví práca. Z vás to normálne, že triští, že
vy milujete tú svoju robotu. Očividne máte rád aj to napísať, aby sme my normálni ľudia si mohli takúto knižočku dať doma do knižnice a použiť ju, keď potrebujeme, alebo keď sa nás chytí nejaká úzkosť. Máte už teraz v hlave plán, že idem napísať niečo ďalšie? Mám plán, ale teraz, tak, jak je to pôrodníctvo, ja sa trošku škodoradostne bavím, lebo tá kniha Pôrodníctvo naozaj váži 3,5 kg, je asi takáto hrubá a teraz dojdú nešťastní študenti medici, že či toto sa majú učiť na štátnice. Ja hovorím, no ale k tomu ešte gynekológiu. No, tak sú z toho takí vystrašení a práve teraz mám v pláne, pretože moja druhá taká záľuba, ale už menej praktizovaná, to mám ešte, som si donesol v Prahe na Bulovke, kde som pracoval, tam sídlili všetky infekčné kliniky z pražských fakult a ja som s nimi veľmi úzko spolupracoval. Takže vlastne moja prvá kniha, čo som napísal, prvá učebnica, bola ešte v Prahe a tam sme mali taký zvláštny projekt, že pohlavne prenosné nákazy z pohľadu gynekológa, infektológa a kožiara. To znamená, ja som tam vždy písal v tehotnosti, čo sa môže udiať. Takže vlastne chcel by som napísať infekčnú kapitolu, ale do celej gynekológie. Takže mám v hlave, že by som chcel k tej pôrodníctvu napísať gynekológiu, najprv k tomu, že som perinatológ, ale mám ja aj vec z gynekológie, ktorá ma baví, takže idem teraz pracovať na tej ginde, teda tú učebnicu gynekológie. To máme radosť. Ja som si ešte od vás prečítala, že vás občas okrem bulvárnych teda nadpisov prekvapia aj niektoré seriály zo zdravotníckeho teda prostredia. Teraz neviem, na čo naražate konkrétne. Myslím, že bol taký seriál Medzi nami a že tam... To nebol seriál, to bol film Medzi nami, myslíte? Alebo... Vlastne boli tam také, až by som povedala, špeciálne dramatické veci a vy ste sa tak k tomu vyjadrili, že to sa teda u nás naozaj nedieje a trošku robíme strach medzi ľuďmi a rodičkami. Áno. Dobre, vznikli dva filmy, nebol to seriál, vznikli dva filmy, ktoré hodnotili úroveň pôrodníctva, ale to isté bolo aj v Čechách vlastne. A ja považujem tie filmy, trošku som aj ja prehodnotil k tomu ako keby svoj postoj. Áno, bola tam, jak by som povedal, neumelecká nástavba. Bolo to trošku takto. Mal som pocit, že nie úplne boli reálne niektoré veci, čo tam boli a bolo to zamerané aj trošku na to vystrašiť, respektíve poukázať všetky neduhy, ktoré sa nachádzajú až moc, si myslím. Áno, určite je vec diskusie, naše pôrodníctvo naozaj má veľa rezerv, treba na tom pracovať. Ja vždycky s úctou hovorím o Petrovi Kaščákovi, ktorý na rozdiel odo mňa neutekol do Čiech na dlhú dobu, ale neustále v tom Trenčíne bojuje so všetkým, čo sa dá. Urobil jednu vynikajúcu pôrodnicu v Trenčíne, ktorá je naozaj vlajková loď a dlhodobo vyhrávala všetky tie možné súťaže, čo boli, aj odborné, lebo mali výborné parametre a všetko. A potom je ľúto, že vznikne takýto film a kde nás všetky hodia do jedného pytla. Proste toto mi je, aspoň takto by som to chcel povedať. No. My musíme povedať po dnešku, že vôbec sa o nové životy a teda o pôrody nebojíme pod vašim velením. Inak vy ste nerozmýšľali alebo vás nenahovárali do toho, že si otvoríte svoju vlastnú pôrodnicu? Akože obrovskú? No, ďakujem za túto otázku. Ja to poviem takto. Praha má 1 300 000 obyvateľov. Má 6 pôrodníc, z toho jedno je Ústav pro péči o matku a dieťa, to je ako tie naše národné ústavy, Národný ústav srdcových chorôb, Národný ústav onkologický a tak. Toto Češi majú v Prahe. Ústav pro péči o matku a dieťa, kde majú fetálnu medicínu, maternálnu medicínu, všetko. Potom majú 3 absolútne špičkové perinatálne pracoviská, Motol, kde sústredia deti s vývojovými chybami, Apolinář, kde sústredia detičky ťažko nezrelé od 22. týždňa, už sa snažia zachraňovať, Motol, Apolinář a UPMD, dajme tomu, a potom majú ešte dve, kde je Bulovka, kde som ja robil, kde sa sústredili infekčné rodičky z HIV alebo aj s inými ochoreniami, takže majú 6 špičkových pracovísk na 1 300 000 obyvateľov. 0 súkromných. Bratislava má 400 000 obyvateľov, máme 5 pôrodníc, 4 vznikla 5. A máme 2 súkromné, ale žiadny UPMD, žiadny ústav pro péči o matku a dieťa. To znamená, najšpičkovejšia slovenská pôrodnica je v Prahe na Kopečku na Vyškové UPMD.
To znamená, my posielame tam, ale za to vznikla tu ďalšia súkromná a verím, že keby došiel Andrej Babiš domov, lebo on tiež ide do zdravotníctva, že sem postaví 7. súkromnú pôrodnicu. To znamená, je to absolútne nekoncepčné. Takže ja určite nechcem vlastnú súkromnú pôrodnicu, ale keby sa podarilo spraviť niečo podobné, ako je Ústav pro péči o matku a dieťa, veľmi sa nad tým snažíme už, rokujem, kde sa dá, však aj tá učebnica bola ako podpora takýchto vecí. A toto, keby sa mi podarilo, tak idem do dôchodku. Jej, to ešte nechoďte. Asi taká posledná otázka odo mňa. Máte pocit, že po 30 rokoch takmer by vás ešte mohlo na tej pôrodnej sále niečo prekvapiť? Túto otázku dostávam často. Samozrejme, môže byť kombinácia. Teraz takto, áno. Či ma môže prekvapiť niečo, lebo je to práca s ľuďmi. Môže sa stať niečo, čo proste ide z takej tej ľudskosti, že človek vymyslí nejakú blbosť alebo niečo, to áno. Ale čo sa týka medicíny, snáď už som videl naozaj všetko, čo sa môže. Ale samozrejme môže byť kombinácia rôznych faktorov. Vždycky, keď je niečo veľa, viete, teraz aby som to tak trošku nejak opatrne povedal, strašné peniaze sa dávajú do výskumu bezpečnosti lietania a neustále sa stane, že občas lietadlo padne. Lietadlo samotné vie vykompenzovať 2 chyby pilota. Ako náhle sa zhodou okolností nakopí tých chyb viac, tak sa niečo stane. Toto si myslím, že je aj v medicíne. My už máme pripravené checklisty, my máme tréningy, neustále vzdelávanie, všetko. Sme pripravení na akékoľvek možné kombinácie, ale viem si predstaviť, že sa môže vyskytnúť niečo, čo ešte zaskočí aj mňa. A verím ale, že to vždycky zvládneme k tomu, aby to lietadlo nepadlo. Proste. Verím. Asi úplne posledná. Tušíte číslo, koľko detí sa narodilo za vašej pomoci, asistencie, alebo teda pod vašim tímom? Ešte keď som robil v Podunajských Biskupiciach v Bratislave, tak som si písal všetky svoje deti na stenu. Som mal takú veľkú tapetu, som to tam mal, a keď sa to zapísalo, už tam bolo asi okolo do tej 1000, tak som prestal, takže netuším. Naozaj neviem, ale ja vlastne nemám... Ja by som takto chcel povedať, že je to naša hantírka, za ktorú sa vždy hanbím potom to takto, lebo do rána som porodil 4 deti. To tak alebo dajme tomu, že slúžil som a do rána som porodil 4 deti, ale to som ja neporodil. Porodili to tie ženy, tie maminky. My sme tam len ako dohľad. To znamená, je úplne jedno, že či som dohliadal do rána nad 20 porodmi alebo nad žiadnym. To je v podstate, my sme ten pasívny činiteľ, ktorý je tam ale na to, jak sa hovorí, že porodník buď leží alebo beží. To znamená, ideálne je, keď porodník nerobí vôbec nič. Ale je to zase vec, a tom je to porodníctvo veľká výzva, že z úplne zdravého, fyziologického, perfektne bežiaceho pôrodu aj u viacrodičky môže byť behom minúty obrovská tragédia. Nepoviem, voláme to katastrofa, sú pôrodnícke katastrofy a od toho som tam práve, aby som takúto katastrofu vyriešil. Ja sa poslednýkrát opýtam, či ešte máme nejakú otázku z publika. A v tejto chvíli by som chcela vám popriať ešte neskutočne veľa radosti z práce, pretože sa to potom presúva na nás, pacientky, alebo teda budúce maminy, ktoré k vám chodíme a asi odchádzame s tým najlepším pocitom a hlavne s tým uzličkom, na ktorý sme sa tešili. Želám vám ešte veľa tvorivosti, aby takýchto šikovných knížiek vzniklo, aby ste ešte ten dôchodok na minimálne 40 rokov odložili. A teda dnes ste sa mohli presvedčiť z úst pána profesora doktora Jozefa Záhumenského, že pôrodníctvo je naozaj pre každého. Takže kto ešte nemá túto šikovnú knižku, nech sa páči. Ja samozrejme, pán doktor tu ešte bude sedieť a predpokladám, že kto sa možno tak nejak zastrajal, že sa nechce verejne opýtať, tak môžete za ním zbehnúť osobne a ešte vám na nejaké otázky odpovie. Ďakujeme aj za vaše otázky na sociálnych sieťach. Predpokladám, že celý dnešný rozhovor a besedu uložíme a bude dostupná a ja dúfam, že my sa ešte stretneme, lebo vy ste úžasný človek. A ďakujeme, pán Tarej. Sme sa dohodli, nie? Že prídete. Tak. Dobre. Ďakujeme vám, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekný pekne. večer. Ďakujem.